privítať vás, pekný podvečer. Vítajte v Trnave na tlačovej konferencii po stretnutí 6. kola Curgon Ligy medzi Spartakom Trnava a Mečka Žilina. Vítam oboch trénerov, tak ako býva zvykom prvého Aďa Gulu zo Žiliny a takisto aj domáceho Juraja Radka. Najskôr teda poprosím o zhodnotenie hostujúceho trénera, nech sa páči. Ďakujem, dobrý deň. V úvode stretnutia sme videli viac bojovné stretnutie ako stretnutie o výraznejšej hernej kvalite. Bolo to viac o nakopávaných loptách a osobnom súboji. V tých momentoch sme asi prakticky len z dôrazu a z odrazených lôd vypracovali dve zaujímavé pozície, ktoré neskončili gólom a tým vlastne skončil prvý polčas, čiže tam chýbala väčšia herná kvalita. Hlavne ja budem hodnotiť naše mužstvo, takže z našej strany. V druhej časti, keď sme mali úseky hry, že sme dali loptu na zem, že sme hrali dostatočne rýchlo od nohy, tak sme supera pritlačili. Ale prišla gólová situácia, ktorá dovolila znovu superovi hrať viac zozadu a na rýchly protiútok. Ako náhle nám v druhej časti tieklo do topánok, tak chalani zvýšili pohyb. Viac sme začali riskovať, tlačili sme sa do pokutového územia a prišli tam zaujímavé situácie. Ale dnes to bolo maximálne na remízu, pretože pri tých okolnostiach, ktoré tu boli, to by bol asi strop. Nám sa nepodarilo z toho ani tú remízu vytlačiť, takže gratulujem superovi k víťazstvu a ideme ďalej. Ďakujem, domáci tréner, nech sa páči. Dobrý deň, dáma a páni. Tak v prvorade, naozaj my sme mali zlý úvod do ligy. Máme, stále sme za pochodu. Dneska zase obrana hrala v inom zložení. Není to jednoduché, pretože Žilina je vidieť, že zohratá, poznajú sa tie hráči lepšie, majú nejaké návyky herné spoločné a prakticky tu je celé mužstvo nové, takže my si na seba zvykáme, ale čo je potešujúce, chceme hrať futbal pre divákov atraktívny, behavý, agresívny. Samozrejme so Žilinou to bolo troška inak, jak posledné zápasy. Chceli sme hrať viacej zozadu na brejky. Žilina má, myslím si, že kvalitu lepšiu, hlavne v strede pola a teda v obrane štvorici. Keď hráči ako Nunez a, ja neviem, Žiláka som trénal vo Vione, to sú kvalitní hráči, ktorí sedia na lavičke. Ale chlapci dneska nehali srdiečko na ihrisku. Neviem, tá Štepanovská situácia, či bol gól alebo nebol, tvrdili, že bol, ale to nám ukáže až kamera, čiže ten zápas by bol iný. My sme sa tým prvým gólom ukludnili. Začali sme si troška viacej veriť, dovolil nám to stiahnuť a hrali sme na vrejky. Žilina v tých fázach bola lepšia, herná, kombinačnejšia, hrozila, ale teda nám sa nepodarilo druhý gól dať, škoda. Boli tam na to šance, myslím si, že veľké šance, ale nakoniec sme veľmi radi naozaj, veľmi radi za vydreté víťazstvo. Či už bola remíza zaslúžená, ale ja si myslím, že moji chlapci si ho zaslúžili za prístup, za veľké srdce, ktoré dneska ukázali a teda samozrejme aj za divákom musím poďakovať, ktorí dneska boli fantastickí, nás pozbudzovali, boli pri nás a prakticky tam neboli žiadne negatívne výkriky, že hovorím, úžasní ľudia dneska fanúšikovia, za čo ďakujem aj celému mužstvu. Ďakujem za zhodnotenie zápasu, nech sa páči priestor pre vaše otázky. Máme hostujúceho trénera, v podstate ste prebrali mužstvo v nejakej situácii, krátka letná prestávka, navyše hneď už prvé prechto. Čakali ste, že možno aj keď ste dnes smutní, príde tá prvá prehra v lige až v tom 6. kole? Tak hlavne neočakávame prehry. My sme potrebovali tvrdo pracovať dennodenne a na základe toho, na základe práce robíte futbal, takže musíte byť časti pripravení aj na to, že nejakým spôsobom vás niekto porazí. Tá prehra prišla až teraz, ale my máme na to, aby sme mali viacej víťazstiev, pretože prehrať môžete, ale jednoducho zápasy, v ktorých sme boli dominantnejší, mali sme väčšiu kvalitu, viac energie, tak sme nedotiahli do víťazného konca a to nás teraz môže stať chvíľočku taký nepríjemnejší alebo diskomfortný pocit. Ale je to znovu a ďalej o práci, o tímovosti a rozhodne nás nepribrzdí alebo nezastaví to, že sme dneska prehrali v Trnave. Ďakujem, ďalšia otázka na domáceho trénera. Kde ste mohli výkon Kamila Kuzmu ako zapadol a takisto Jozefa Adamika? Tak boli sme radi, Jožko bol zranený dlho, myslím, že 4 týždne, takže naozaj dneska sme vyriešili aspoň tie hlavičky, lebo tam nám chýbali prvé lopty, nakopávané lopty.
pracujeme na tom, ale neviem, kto ich trénoval v žiakoch, keď tri štvrtiny družstva nevie hlavičkovať, lebo to je neuveriteľné, ale jednoducho treba s tým robiť. Neviem, či sa to už naučia niektorí v tom staršom veku alebo pokročilom veku. Ale Kamil bol dobrý aj myslím, že Jožko je veľmi pozitívny. Musíme pracovať, hovorím, hrali prvýkrát vlastne s Tótom. Pracovať na rozohrávke, otváraní hry, tam to chýba, je to pomalé ešte. Ale pre nás bolo dôležité dneska víťazstvo. Tá morálka, charakter, nasadenie, to nemalo chybu, takže ja som z nich cítil silu. Pomohol nám aj pán tréner Vukušič tým vyhlásením, že Trnava není mužstvo. Pre nich super. Úžasné, jaká motivácia v kabíne bola pre nich. Takže ďakujem mu toto cestou a potrvali by sme to asi každý týždeň, lebo Trnava je, ja hovorím, je úžasný klub, silný a utierať si o niekoho, o taký klub topánky, tak to sa nehodí. Takže ešte raz ďakujem aj Vukušičovi toto cestou. Ďakujem pekne. Ďalšia otázka. A tréner Hosti, povedz vás, čo si mali na mysli, že za daných okolností, že bol pre vás dnes? Čo si hovoril, že za daných okolností, čo si mali pre tým na mysli? Čo sú tie okolnosti v Trnave? V Trnave? Áno. Za daných okolností sme mohli maximálne vyťažiť remízu dnes, to je môj pocit. Ďakujem za odpoveď. Ďalšie otázky? Sú, či nie? Kde sa páči? Hosti pána Kulešera spýtal, ste spomenuli, že pri vám tekol do toho pánu Živiny teda, že ste vyšli tempo, trošku aj pripomenul zápas Rieko, kde síce začiatok bol dobrý, ale záver takisto Živina vlastne z Ríky a dala gól. Že čo, ak by sa tomu vyhli, aby sa aj tá medzihra bola v podstate v vyššom tempe, alebo aby bola lepšia? Myslím si, že sa to tam nedá porovnávať, pretože s Riekou to bolo kvalitné do tej 50. minúty a gól, ktorý nás tedy otvoril, s nami zamával, pretože to je kontext pohárového stretnutia. Dneska to je ligový zápas a preto ja som povedal aj ešte pred tlačovkou, že jednoducho čakám, alebo máme na to, aby sme priniesli väčšiu hernú kvalitu obidve mužstva pre divákov, ešte vyššiu atraktivitu, pretože tam zase bol taký fetiš bodov, pretože obidvaja samozrejme potrebujeme body, ale ako tie mužstva majú takú kvalitu, že pokiaľ budeme tvrdo robiť, aj tréneri tu, čo určite je zabezpečené, aj my keď budeme tvrdo robiť, tak vieme hrať lepšie aj pre divákov, atraktívnejšie, aj kolmejšie, aj efektívnejšie, produktívnejšie, takže to určite. A neporovnal by som toto, už je za nami, proste dívame sa smerom dopredu, ale je pravda, a ten zápas nám ukázal zase konštruktivitu hry v určitých úsekoch a tá nás prakticky zase stala to, že sme mohli byť ešte výrazne úspešnejší, konštruktivita hry. Ďakujem, sú ešte otázky? Ak nie, ďakujem za účasť, teším sa na stretnutie. Ďakujem.